časti kontrola storna a zľav sa zobrazujú všetky neštandardné operácie, ktoré prebehli na pokladni, napríklad zmazané položky, stornované účty alebo udelené zľavy. Táto sekcia slúži na kontrolu a dohľad nad tým, čo sa na pokladni deje, aby ste mali prehľad o možných stratách či neobvyklých úpravách účtov. V prehľade vidíte dátum a čas operácie, stôl, na ktorom sa zmena udiala, typ zmeny, jej možnú finančnú stratu a autora operácie, teda obsluhu, ktorá ju vykonala. Ak ide o zľavu, zobrazí sa aj jej percentuálna výška. Vďaka tomu rýchlo zistíte, kde vznikli odpisy, storná alebo neštandardné úpravy a môžete ich spätne skontrolovať. Zoznam operácií sa dá filtrovať podľa typu zmeny. Napríklad zobrazíte si len storná, len zľavy alebo len zmazané položky. Týmto spôsobom sa viete sústrediť len na konkrétne situácie, ktoré potrebujete preveriť. Po kliknutí na detail sa otvorí konkrétna účtenka, kde vidíte celý jej priebeh. Kto účet založil, kto markoval položky a kto vykonal danú zmenu. Z detailu je teda jasné, čo presne sa na pokladni udialo a ako to ovplyvnilo tržbu. Po kontrole môžete jednotlivé položky označiť ako skontrolované. Po obnovení stránky sa tieto položky skryjú, takže v zozname ostanú len nové, ešte nepreverené záznamy. Týmto spôsobom si viete udržať túto sekciu prehľadnú a aktuálnu. Všetky údaje z tejto časti sa zároveň zobrazujú aj v sekcii prehľady. V sekcii prehľady vidíte celkový súhrn storien, zľav a ich dopad na tržby. Každá z týchto zmien sa do sekcie kontrola storna a zľav zapisuje automaticky, takže nič dôležité vám neunikne. Teraz si to ukážeme aj priamo v pokladničnej aplikácii. Po opätovnom načítaní administrácie môžete vidieť, že vám v zozname pribudla vykonaná zmena. Sekcia kontrola storna a zľav vám umožňuje jednoducho dohliadať na to, čo sa na pokladni upravuje, maže alebo stornuje. Pomáha predchádzať chybám, kontrolovať možné straty a udržiavať systém transparentný. Vďaka filtrom, detailom účteniek a prehľadom máte všetko pod kontrolou. Prehľadne na jednom mieste.